Takže v tomto videu by som chcel povedať niečo ohľadne dvoch algoritmov, prístupov. Teda jeden je, tento je v zmysle Diamond Square algoritmus, vyvinutý teda Gavinom Millerom z roku 1986. Hej. To je do veľkej miery korešponduje hra Minecraft. Ukážem tu nejaké tie ukážky, je tam len nejaký taký ako ukážkový algoritmus. A potom tu eviduje druhý algoritmus, teda BFS s von Neumann susedstvom od Edwarda Moora z roku 1959. To je, čo korešponduje teda s hrou, teda Transport Tycoon. Ja som si ho takto vlastne nazval ako pracovne ako Tycoon Terrain algoritmus. Tiež tam je nejaká ukážka. Aby som to takto rýchlo povedal, čiže celá tá hra, teda Minecraft, tak ako je daná, používa takmer jednak jednej algoritmus Diamond Square, ktorý bol vyvinutý teda Gavinom Millerom, alebo skôr by som povedal takto, že sprofanovaný, odprezentovaný. Nie je to nič také, čo by neexistovalo už ešte skôr, ale v tých časoch to bolo takto podchytené z roku 1986. A potom hra nie je len ako Transport, ale aj SimCity, alebo nejaký tam, ako tam vlastne, hej, ako vidíte nejaký, ako to vyzerá, nejaká taká ukážka jedného vlastne ako bloku tohto. Čiže vidíte, že tam je v podstate iná metodológia. Keď máte ako naľavo, tam vidíte, hej, teda takú ako keby vytiahnutú, vysunutú kocku, štvorec. No a teda napravo tam potom je možné vidieť teda, hej, takú malú vlastne ako pyramidku, ako keby je potom možno tam dám ako konkrétne, že ako to vyzerá v praxi. No ale je to taká zaujímavosť, že to BFS, čo to je, tak to je vlastne prehľadávanie grafu do šírky, hej, po anglicky BFS. A von Neumann, to je určitým spôsobom, to je ten John von Neumann, ktorý vyvinul hardware z roku 1959, no ešte aj skôr, ale Edward Moore bol vlastne ten, ktorý nejakým spôsobom použil prvýkrát teda grafové algoritmy a s prehľadávaním do šírky, teda BFS. No a teda oficiálny názov, tam je niečo, že také vlastne Manhattanovská ako vzdialenosť určitého vlastne od určitého ako bodu, ale jednotný názov, neexistuje práca, hej, ako v rámci tohto ako terénu. Tu by mohla byť tiež ako dobrá výtka tohto typu pre tých, ktorí sú z výskumu to nejakým spôsobom z USA sprofanovať. Pretože je to určitá špecificita, ktorá funguje v hrách. Neviem z doposledných zistených príčin, prečo je všade ako daný ten Minecraft, lebo asi preto, lebo je ten ako Diamond Square algoritmus, ale ten druhý nie je. Ja to potom uvediem, ako nemám tu nejak veľmi dobre, takto iba je, že proste, no teraz tu mám, no. Čiže tu je proste jedna štruktúra, teda Diamond Square, jedna tá vlastne bunka, to je taká vlastne taký extrudovaný štvorec ako keby, hej. A druhá bunka je teda ten Tycoon, hej, že tá nejaká taká pyramidka má určité svoje špecificity, hej, čiže ako je možné vidieť, že teda tento vrchol, hej, je generovaný takým spôsobom, že teda nájde 4 susedov, ak vlastne ako neprevýši určitú úroveň, tak ich vlastne ako nechá v pôvodnom stave, ak neprevýši, a ak áno, tak potom ich vlastne upraví. To je môj algoritmus. Ak niekto by povedal, že veď ty si, ako ja som vyštudoval informatiku, tak som mal BF. No ja viem, že ako my sme to tam mali. Ale ja keď som to vlastne vymýšľal, dôkazom sú tie ako videá, ktoré som dával. Že ja som tam vlastne znovu objavil tento algoritmus v takom
jednoduchom ponímaní, ale nie je to BFS, lebo ak by to bol BFS, tak to funguje inak. Tam je tá Q fronta, ja to som nepoužil. Ale potom som dopísal cez AI tool do mojej hry túto verziu zoptimalizovanú a ten AI použil BFS. Ale ja nie, čiže ja tam mám ešte v pôvodnom stave všetko, čiže ja som nepoužil AI a vymyslel som to len takto jednoducho, ako som vám to teraz povedal. Že máte tu tento bod, máte tu tieto 4, vlastne tu ako ukazuje Mišo, nadídete nad tento a zistíte hneď okamžite 4 tieto v pravoúhlom tomto, že ako majú výškový ako presun delta. Ako náhle to bude že vlastne o 1, v úvodzovkách o 1 korešpondovať, tak to nechá tak. Ak nie, tak ich vlastne upraví. Ale ja tam mám ešte taký môj vlastný poddodatok, že teda sa bude upravovať tak, že on keď len zistí, že či tam, ak tam je nejaké prevýšenie, tak tento vlastne upraví. Ja som to tam mal potom urobené inak a teda tak, čo som tam vlastne uvádzal v tom mojom videu, som to upravil, že teda som upravoval tieto. Že on ako náhle tu zistí prevýšenie, tak tu urobí tú zmenu a to bola chyba. To som potom urobil, ako je tam video, ako našiel som tú chybu a premenil som to, že teda tých 4 susedov je potrebné nájsť a ak tam bude nejaká nezrovnalosť, tak toto uprav. To je ten vtip. A potom to už fungovalo. Ale fungovalo to pomaly. Čiže bolo to také, lebo musel veľmi veľa vykonávať veľmi veľa iterácií. No dobre, takže to je toto. A tu je teraz taká hra, ten transport. Tyko môže byť aj SimCity, ale to je vlastne ako by bolo vidno, teda tam ten jeden element, tam to nie je také viditeľné. To je nejakom štádiu tá hra. Tak tu je vlastne možné vidieť ten terén, že ako to je vlastne pospájané. Že sú to také pekné plôžky. Matematicky to je možné ako definovať ako, tam a tak ďalej, ale nejakým spôsobom to je také krajinomalebné. Čiže je to také, že teda ste schopní vždy v každom z tých 4 smerov nadísť na nábežnú hranu alebo podbežnú hranu, akože buď stúpajúcu, ako rastúcu, alebo kvázi vlastne ako rastúcu funkciu, klesajúcu funkciu. Čiže vždy zo 4 smerov ste schopní v priamej ploche prísť na priamu pod určitým sklonom rastúcu plochu alebo klesajúcu plochu. Pod uhlom. Čiže nie ako máte ten ako Minecraft, že tam máte vlastne tiež uhol teda, ale ako 90 stupňový. A ešte, toto je vlastne tá špecifika. Nie je toto nie je úprava Diamond Square algoritmu. Ja to potom ukážem, prečo to takto nie je. Mne sa to tiež zdalo, že to takto je, ale ChatGPT povedal, že to nie je takto a uviedol, prečo nie. A má pravdu, je tam ten BFS, ktorý on tam nemá. Tu je iná ukážka, aby to bolo takto vlastne ako lepšie vidieť. Čiže ja tiež vlastne teraz definujem tú moju hru a nejakým spôsobom som znovu objavil tento terén v neoptimalizovanej forme a ChatGPT mi to vlastne pomohlo zoptimalizovať pre hru, lebo to bolo také, že keď som sklikol tam myšou, tam sú tie videá, tak som dlho čakal. Tak musel sa to nejakým spôsobom fixnúť, ale tak nepodarilo sa mi to. Áno, musím povedať pravdu, je to tak. Navrhol som celý algoritmus funguje, ale je neoptimalizovaný a ako nevedel by som to ako napísať ja v optimalizovanej forme. Priznám sa, dlho by som to písal, ako niektoré veci ma tam takto ako nenapadli. On to tam ako napísal, rozumiem tomu, celému kódu ako rozumiem, ale ja by som to takto nevymyslel. Ako pravdepodobne by som tam mal určitý bug, ktorý by bol v rámci produkcie hry neuplatniteľný. Čiže tá hra by v podstate ako nemohla fungovať. Ale dobre, tak som za to vďačný. Tak máte tú novú, túto, ako vymoženosť, ale tak tam už nejde. Čiže tu je tá hra, tu je tento. No a teraz tu máte teda ten slávny Minecraft. Čiže vidíte, že máte tam tiež akoby nábežné hrany, ale na 90 stupňov.
ale je to ako generované systémom, vlastne ako procedurálnym systémom šumového typu. Niečo také ako hike mapa, že máte nejakú mapu, máte tam výškové rozdiely y-ovej súradnice, zvislej súradnice alebo z a nejakým spôsobom on iba generuje tieto výškové kvázi vlastne ako previsy. Ale v 90 stupňových týchto. Vyzerá to ako nejaká Lego stavebnica. To je takto lepšie vidieť. Ja si povedal, že to je to isté, len na 10 stupňov teraz by sme aplikovali 45 alebo nejaký, tam to nie je ani 45 stupňov, tam to je nejaký vlastne ako 60 stupňov. Ja som si to takto dal. No to je jedno. A že to je teda to isté. Tak akože v princípe by to takto byť mohlo, ale ak by ste to urobili, tak by vám to fungovalo iba na pravouhlé tieto. Ale tu, ako ukazuje Mišo, kde sú tie rohy, tak tu by vznikol ten problém. Hej, že teraz ako by on túto tých 45 stupňov, ktorý by tu vlastne mal vzniknúť, ako by to on nejakým spôsobom vyriešil. Hej. No primárne nijak. To by ste museli ako redefinovať ten algoritmus správnym spôsobom, lebo tam by bol ľudovo povedané šek, alebo nejakým spôsobom, hej, mesh, ktorý by bol nejakým spôsobom nie celkom dobre vizuálne daný. No. Tu máte práve to. Od ChatGPT tu vlastne, tam to nie je vidno, ale to ako nevadí, tu ako porovnávaciu tabuľku. Čiže máte tam vlastne nejakú vlastnosť, teda Diamond Square, typ algoritmu. Tu je vlastne fraktálny generátor, tu máte constraint based, ako relaxačný. Hej. Ďalej máte tu základná verzia je vlastne subdivízia. Čiže vlastne to funguje, hovorím, v zmysle akoby nejakej hike mapy, že to je vlastne diamond, z toho vlastne ako názvu. Diamond plus square kroky. A tu je šírenie obmedzení cez mriežku. Teraz toto je dôležité, že či používa ten breadth first search, teda prehľadávanie do šírky. To keď ste mali, alebo je do šírky, do hĺbky, ako to sú údajové štruktúry A. Algoritmy, skúška, druhý ročník, tak tam ste mali na informatike takéto niečo, alebo potom aj v diskrétnej matematike, keď takto tam niečo bolo spomenuté. A tak ide to o to, že nepoužíva, že Diamond Square algoritmus nepoužíva BFS. No primárne áno, alebo veľmi podobný mechanizmus. Čiže teda to sú tie tých štyroch susedov. Ale to je práve to, že od tých štyroch susedov to je vlastne ako zahrnuté skôr do toho von Neumann. Tam on používal ako nejaké 4. Ale smer výpočtu je teda top down od veľkého, hej, k detailu. Tu máte wavefront od seedov smerom von. Z toho stredu takto, keď to tak ide, hej, tak ako sa to tak vlastne ako seeduje. Závislosť medzi bunkami tu máte pevne dané. Hej. Rohy na stred, tu máte dynamické podľa susedov. Typ susedstva nepriame. Hej. Rohy štvorcov. Tu máte explicitné, to je ten von Neumann, tie štyria susedia. Tu máte rohy štvorcov, tu máte štyroch susedov. Podľa nich to potom sa dopravuje. Tam môže byť aj tam, keď niečo také dané, hej, že Manhattanovská vzdialenosť vlastne v rámci ako vektorovej tejto. Niekde to je, ale nie je to ako dané, že v úvodokách ako Manhattan algoritmus, ale používa tam ako niektoré tieto, hej, čiže to. Ďalej použite náhodnostne silné tie fraktálne šum, to je voliteľné, často deterministické. Kontrola výsledku. Hej, nízka, ťažšie, presne ako riadiť tvar. Tam je vysoká, cez constraints. Čiže tam máte tie obmedzenia také, ktoré máte, aby to bolo také, že tam, aby to nebolo také to. Globálne versus lokálne je skôr. Globálne kroky tam sú, lokálne iterácie, tam už to potom ako nevidíte možno, že interaktívnosť, fixný počet krokov.
tam vlastne iteruje až do stabilizácie. Toto je až do stabilizácie. Toto je vlastne dosť dôležité, tento krok. Že ja som toto riešil, síce som to vyriešil, ale preto mi to išlo tak dlho, že som vlastne musel celú mapu, každý jeden vrchol čekovať, zisťovať, či z tých 4 susedov tam to teda vlastne ako korešponduje alebo nie. No a ten algoritmus funguje potom upravený ten BFS inak, že on ide vlastne z tých 4 susedov, ale keď nájde jedného z nich, tak ide ďalej v tom smere. Čiže nájde jedného, keď tam ako zistí, že tam niečo ako nesedí, ide ďalej za tým jedným susedom. Hej, z tých 4 smerov. Ja som si povedal, že takto by bolo ako komplikované takto, že teraz kde to je, kde to nie je, tak to urobím tak, som si povedal, že budeme v podstate prehľadávať síce v iteráciách, ale celé. Čiže urobím jednu celú iteráciu na celý terén, zistím, kde je a kde nie je. Kde je, tak to upravím, a kde nie, tak je to OK. No a, hej, a idem ďalej. A budem až dovtedy ísť, tam som mal ten cyklus while, ak nenájdem čo je len jednu jedinú, hej, ako nezrovnalosť, kdekoľvek v celej mape. No to je to. Ako potom som už tam dal iba nejaký jeden ako vytrhnutý, hej, ako región. Už to išlo rýchlejšie. Ale ešte stále to nebolo úplne optimálne. Mám to tam v tých videách. Čiže takto. No ale on to tam robí takto, ja som si povedal, že už to asi nebude rýchlejšie, ale je tam veľmi veľký skok. Keď vy urobíte takto, že no samozrejme, tam keď máte to ON, hej, ON, tak tam ako z hľadiska vlastne ako zložitosti určite áno, lebo vy pre jednu túto potrebujete urobiť ešte raz celú iteráciu. Ste schopní v jednom kroku urobiť iba jednu úpravu. To je dosť málo. Viete, keď máte nejaký taký, hej, by ste mali taký vlastne ako vysoký kobe, kde by bolo 8 úrovní, hej, pod úrovni, tak by ste museli 8 krát urobiť celú iteráciu, aby ste to celé vlastne upravili. Čiže keď by ste mali kopec a takto, tak 8 krát po celú by ste museli, ale celé. Aj keby ste nemali veľký región, ja som mal iba zúžený, hej, ako 10-10 alebo 15-15 alebo 20-20, ale keby som mal 8 krát by to musel prejsť. A on to urobí tak, že v jednej iterácii prejde postupne všetky. Až pokiaľ to nebude. Tak je to rýchlejšie. No tak je. No ale tak ako urobí to takto, že to nie je to také ako, no. Takže ďalej. Typ výsledku prirodzený noise-like terén, riadený, často hladený, typické použitie, generovanie základného terénu, Diamond Square, tam je úprava, validácia, concurrent slapping. Výpočtový model, to je tam už nevidíte. Diamond Square je vlastne rekurzívny, hierarchický. A ten druhý, ten BFS alebo Tycoon je teda fronta, BFS. Ako nemusel by byť. On tam dal ešte jeden typ, že ten Manhattan, že nejak to napísal cez nejakú manhattanovskú vzdialenosť. No, akože ja som to tam zavrhol potom, lebo som vedel, čo je BFS, tak som si povedal, že nechám to radšej, nech to je tak nejak viac v útokách informaticky. Nech to nie je také, že ako fungovalo aj to, ale akurát, že som to nechal takto. Jednoducho z implementácie, teda ako Diamond Sphere stredná. Tycoon jednoduché, ale závisí od constraintov. Paralelizácia horšia, závislosť medzi krokmi, v Tycoone dobrá, lokálne operácie. Čiže to je, čo sa týka tohto. No, ďalej. Čiže ďalej vidíte také nejaké zovšeobecnenie, hej, hlavný rozdiel, hej. Diamond Square teda je tam v zmysle rozdeľuj a dopočítavaj, žiadne šírenie informácie cez frontu a BFS, alebo ten Tycoon terén je šír sa z bodu von. Explicitná propagácia cez susedov.
raz nejaké intuitívne zhrnutie rozdielu, teda Diamond Square, vytvor terén z ničoho pomocou fraktálu. To si môžete všetko dohľadať cez ChatGPT, čo to sú ako všetky tie pojem BFS, čo to je, nebudem to tu písať, to tam máte. Hej. BFS, Constraint, Propagation, zober pravidla a postupne nimi pretvoruj terén. Hej. Čiže to, kľúčový kontrast, tam už to nie je vidieť, hej, ako Diamond Square, čiže ako generovanie šumu, a BFS prístup je šírenie obmedzeniami. Takže toto je tak by som povedal zhruba v jednoduchosti asi to. Čiže vidíte, že máte tu teda ešte raz ten Minecraft takýmto spôsobom. Neviem, čo je na tom pekne. Neviem, čo sa ľuďom na tom takto veľmi páči. Hej. Asi skôr to, že to je zadeklarované nejakým Diamond Square algoritmom, ktorý nie je nič nové. Hej, ako Minecraft len tam skopíroval starú vec 1000 rokov ako zabudnutú. A akože dobre sa to generuje, hej, ako procedurálne. No. Tak ako také ako Lego kocky. No potom aj takto vlastne fungovali aj tie hry, hej, ako tie nové Tyconovky, Voxel Tycoon, vôbec sa mi tá hra nepáči. Akože neviem, ako ísť týmto štýlom, niekto to tam ako buchol po stole a to tam niekde ako presadzuje, vôbec sa mi to nepáči toto tu, hej, ale ako dobre, no to nech by to bolo. Hej, čiže to. Takže, anyway, máte to tu, hej, teda v tomto ponímaní, hej, teda Diamond Square algoritmus vyvinutý Gavinom Millerom v roku 1986, ako než vyvinutý, ale bol nejakým spôsobom sprofanovaný, a ten BFS alebo Tycoon Terrain, hej, to je ako BFS s nejakou von Neumannou susedstvom, môže byť aj nejaký Manhattan susedstvo, ale je to komplot, je to niečo, je to mix všetkého. Čiže nemá to ešte nejaké správne označenie. Je to BFS, ale BFS má široké uplatnenie v triedení, ako vykresľovaní, napríklad ako viditeľnosti hrán v počítačovej grafike, milión vecí tam má. Čiže to BFS by som to nejako, samozrejme by som to takto ako nenazval. Phonomen už ako vôbec nie. Manhattan to sú nejaké ako vektorová algebra, nejaké vzdialenosti. Čiže nemá to taký nejaký štandardný priamy názov. Je to takéto vlastne ako typické niečo, hej, že takýto terén, ktorý je takto vlastne ako typizovaný. No, čiže máte tam nejaké ukážky algoritmov, je možné to nájsť aj na mojom gite, aj kadetade vám to hneď už môže vlastne vygenerovať ChatGPT alebo iný Claude a neviem aké umelo inteligentné veci, alebo to proste dohľadáte to. Už podľa týchto kľúčových slov to už je možné vlastne dohľadať niekde na internete. Dobre, anyway, čiže to je, čo sa týka vlastne týchto vlastne dvoch prístupov k tvorbe procedurálnych generických map. Takže asi tak.